cieľom cesty je, ideme na Slovak Heritage Festival. Slovak Heritage Festival a v preklade slovenský deň, hej, slovenský festival. Festival slovenského dedičstva. Ja som zvedavý, či je na čo počutie v takej pukote idem. Nemáš bradu! Nemám. To čo sa... Čau! Tak opatrnejšie, aby som nerozbil všetké piva, že by aspoň ja... Ja som sa skľudnil teraz. Mám to tu ne, športovú motorku, tá na tamtej šet zivím a na tej jazdím, no. Okay. A kde máš toho Harleya? Harley ešte nejde furt. Harley... Je zle decko, nechce fungovať. No ale to si kúpil ďalšiu? No. 14, že tam sú 14 motorky. To dobré. Dobre. Ešte prídu. Hej. Na komu som ešte písal? Neviem, či dojdu. Páne Bože. Adam! Takže ste počuli, milé deti, pomalšie, aby som nerozbil všetky piva. Tak sa ide na slovenský festival. Kurník šopa, pekne tahá, jak je pekne, krásne, všetko, hej. A ja zmrznutý. Bo, kúkaj tu. Nakrátko musím fešak. Ale ono sa snáď ešte teplý. Ešte ani obed není. Bude fajn. No, slovenský deň. Slovenský festival sa odohráva v... Teraz, aby som neklamal, East Brunswick alebo New Brunswick. Sa musím pozrieť, potom to upresním. Uvidíte, ako to vyzerá. Tak v skratke by som o tom povedal asi toľko. Prichádzajú tam Slováci minimálne z takého že veľkého okolia, čo znamená 2 hodiny jazdy od miesta Podujatia. Všetci tam chodia. Mamky, hej, rodiny, všetko. Není to také, že o, tamto je pre motorkárov. Vôbec. Toto vôbec. Akurát, že jeden z motorkárov slovenského klubu Moro Riders, Marek pomáha organizovať niektoré veci, takže my sme tam bráni ako... Jak to povedať? Trošku atrakcia? A čo také? No a okrem nás, samozrejme, je tam program. Od rána sa hraje futbal, úplne z rána myslím bola omša. A potom neskôr začínajú nejaké vystúpenia ľudové, pokúsim sa poukazovať nejaké ľudové vystúpenia. Normálne nejaká kapela má byť. Uvidíme kto toho roku, bo ja za každým čítam program, ale nikdy nepamätám. 4 krát som ho čítal tentokrát a neviem nič. Jak tam není také meno kapely alebo nejakého hudobníka, čo mi fakt že udrie na oči, no tak vôbec nezapamätám, není šanca. Deti by tam mali tancovať nejaké ľudové slovenské. Minulý rok tam bola aj prezidentka Čaputová. Som zvedavý, že to každý príde tohto roku. No ale ručíš. Máme trošku proti vietor. Také trochu aj nepríjemné. Hlavne keď mi je zimu, búru. Takže už máš tých motorkov do budu. A teraz mám viacej,
Ale tá na jar asi pôjde dačo, hej. Nikto nemá na ten výfuk. A ja som poprňom jak skúter. Ty pana. Dobre, dobre. Dobre mu to. Públa. Všetko naraz. Nohy vyloží. Ty pana. Ja nemám padace rámy, nemám kde nohy vyložiť. Tak si ma vyhamoval ty. Akože ja viem, že teba vyhamovali, ale ja som z toho mal skoro smrť, stres, všetko. Bože, malé! Tam ma vybrzdilo, jeho vybrzdili tiež. Tak rýchlo sa tam vopchal. To som veľmi nepredpokladal, že tak rýchlo jak prešiel, tak rýchlo aj zastaví. To čo je? Čo to, paradajkový festival? To už konca paradajky, ne? Jo, ale tak som si presadol zo športovej na toto, tak to je... Mne to príde teraz, ja keby som mal volant až čisto strašne vysoko. Všetko je tu jakby hrubšie, väčšie, ťažšie a bojaké. Zo športovej tým myslím, milí sledovatelia, Grizzly si kúpil aj športovú hračku. Kúpil som si R1-ku, potom ju dakedy predstavím, no tá však ty, no vidíš, vieš. Adam! Idic. Aha, no a tak sa to robí tu, že tak vidíš, jak je všetko posadené. To tie stromy a tak, to je na predaj. Tak to posadí, tujky, smrečky, také veci a na predaj. A už sme tu. Aha, futbol sa nehrá ešte? Ešte ne. Co ešte omša, jaj. Dávaš bližšie? Dávaš bližšie? Ja už tam neuchpám. Neuchpám ju tam. Tak. No myslel, že už bude koniec domša. Sa páči ľuďom tá, predĺžili im omšu. Jak keby kázal kufa.
Serus. Ježiš povedal svojim učeníkom: ja som cesta, pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi iba cez mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Počuli sme slovo Pánovo. Voláme k tebe. Božem praj tieto a ochraňuj od nešťastia a škody všetkých, ktorí ich budú používať, či už vo svojom povolaní, alebo vo svojom voľnom čase. Daj, aby na cestách mali stále vedomie zodpovednosti. Nech vo všetkom, čo robíme, sme tvojimi svedkami. O to ťa prosíme skrze nášho Pána. Amen. Amen. Tak, tak, na harlejky treba veľa, bo to na harlejky nepočúvajú. Hlavne na Harley Davidson. Tam veľa, bo to nepočúvajú nič. Oni najviac potrebujú. Na toto posledné škoda vody. Na toto bláto treba. A nie sú, oni hodom. Ten chocolate, thank you. Thanks. Takže takú srandu som si zobral. Trdelník s nutavou, čokoládovou a s čokoládovou posilkou. Veľa čokolády. Paťo, zlým smerom ideš. Zlým si sa vybral. Ja som vedel, že tam ľudí tak rýchlo. Hey, yahoo! Ah, Yogi. Yogi. Poď sem, Yogi. Papi, vidíme sa ešte. Fotíš ho? Poď sem, poď sem. Ty. Na kamere. Ne, vidíme sa potom ešte. Dobre. Teraz by som rád privítal na po... Joj, ale šum, a jaké veľké rapkáctvo, hej. A čo pre teba, hneď vidíš. Jež, to by som si nemohol maňovať, bo to by bola zúba pána. O, toto to není úplne slovenské, ale dal by som si. Preslažené. Takže tu sú slovenské potraviny. Ale veľa z toho kúpime u seba, mám u nás. Kuk, kuk, malý motorkár. Kuk, kuk, malý motorkár.